Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem Pythonu na stránke Kodiri. Venujem sa tu tréningu, úroveň vyšší začiatočník, kapitola podmienky ak, inak. Mám zistiť, či daná hodnota je pravdoidná alebo nepravdoidná, pretože podobne ako JavaScript a iné jazyky dokáže aj Python konvertovať hodnoty z jedného typu na druhý. A teraz to máme tú hodnotu vrátiť. Takže vráť. Lenže to budeme vrácať až keď si niečo overíme, takže musím to zmeniť. Ak tá hodnota je pravdoidná, to znamená, je rôzna od nuly. Vidíme, že 0 nám vráti tento text, záporné číslo a všetky ostatné čísla napísané buď v binárnej sústave alebo osmičkovej sústave nám dávajú pravdu. Prázdny reťazec je hodnota, ktorá sa vyhodnocuje ako nepravdivá. Prázdne pole sa vyhodnocuje ako nepravdivá hodnota, prázdny objekt. Ak to je objekt v Pythone, pretože tá syntax je medzi rôznymi jazykmi rôzna. Takže ak tá hodnota existuje, ak je pravdoidná, tak vrátim text pravdivé. Inak, mohol by som napísať tu inak, nemusím toto písať, pretože na tento riadok sa kód dostane jedine vtedy, keď sa funkcia neukončí už na riadku 3. Slovo return vo funkcii túto funkciu aj ukončí. Okrem toho, že niečo vráti. Takže tu vrátime túto hodnotu. Mohlo by to byť, nevidím chybu. Doslať. Tento raz máme zistiť, či číslo je kladné, nie kladné, či je číslo párne alebo nepárne. Chýba nám tu parameter. Dáme číslo a dvojbodka. Mohli by sme to robiť klasicky, že by sme dali, že ak číslo modulo 2 sa rovná 0, čiže ak zvyšok podelený 2 je 0, tak je číslo párne. Ale môžeme vyskúšať, či nebude fungovať aj takáto skratka, že dáme iba takto. To znamená, nedáme tam toto, ale túto časť vynecháme. No a ako sme si ukázali v minulom príklade, všetky čísla rôzne od nuly sa berú ako pravdoidné. To znamená, keď číslo bude nepárne, bude výsok 1. To znamená, sa to bere ako pravda. To znamená, v tomto prípade bude číslo nepárne. A vrátime teda od d, pretože jednotka sa berie ako pravdoidná. Skonvertuje sa na logickú hodnotu pravda. Tu mi mohlo byť inak, ale opäť použijeme trik, že na tento riadok sa kód dostane nie vtedy, keď sa funkcia neukončí už na riadku 3. A tuto, ak sa dostane, tak číslo musí byť párne. Inú možnosť mu nedáme. Dobre, žiadny preklep. Úloha číslo 3. Máme nájsť najmenšie číslo, ale máme to vrátiť aj s nejakým textom. Mohli by sme si ten text do nejakej premennej dať alebo zopakovať ho. Takže tu budeme mať dve čísla, takže dáme číslo a použijeme ten hadí zápis, to má Python rád, na rozdiel od JavaScriptu, kde používame ťavý zápis. Prvé písmeno v slove, aké to slovo malé a všetky ostatné
prvé písmena veľkým písmenom. No, takže dáme tu podmienku, ak číslo A je menšie ako číslo B. Ja som tam zabudol to hada. Tak v tomto prípade vrátime text. Môžem si ten začiatok skopírovať. To použijem aspoň dvakrát. Možno, že presne dvakrát. Nám si tam aj medzeru plus. No a to číslo, ktoré je menšie, premením na reťazec. Číslo A. No a inak. Inak jeden tabulátor. Jeden tabulátor. Musí to byť pod tým if. Inak text bude začínať rovnako. Aj medzera tam bude, ale tento raz menším číslom bude to druhé číslo. Čiže číslo B. Mohlo by to byť. Tu mením číslo na reťazec, aby sa mi to spojilo. Ide o tzv. Konkateláciu reťazcov. Mám tam len nejaké biele medzery. Neviem, čo mu vadí na tom názve. Asi nepozná slovenské. Mal som dať number. Number. No a teraz ideme na rande. A na rande pôjdeme vtedy, keď bude platiť aspoň jedna z dvoch podmienok. A tie podmienky sú, že je náš randiaci partner buď atraktívny, alebo bohatý. Ak platí aspoň jedna vec, tak ideme tam. Takže opäť to if. A budeme pristupovať k tým jednotlivým vlastnostiam pomocou tejto syntaxe s hranatými zátvorkami. Prvá vlastnosť je atraktívne. Takže ak je atraktívny, alebo to je or, alebo je bohatý, tak vrátime tento text. Mohli by sme to dať do zátvoriek, aby bolo jasné, že nás zaujíma vyhodnotenie toho. Uvidíme, či si s tým Python poradí aj takto. Môžem skopírovať ten vnútrajšok. Pre istotu len vnútrajšok, aby mi to asi nejaké medzery nevyhazovalo, že mám zlé. No a inak sa vrátim späť. A opäť si to pripravím. Žiadna šanca. Nie si bohatý, nie si atraktívny, tak žiadna šanca. Uvidíme, či tam musia byť tie zátvorky, alebo nemusia. Nemusia. A teraz opäť rande, ale musia byť splnené obidve podmienky. Musí byť atraktívny a musí byť bohatý. Takže mali sme tam tú osobu. A pristupujeme k jej vlastnostiam. Takže ak osoba má nejakú vlastnosť a súčasne end, osoba má aj tú druhú vlastnosť, tak bude rande. Tá prvá vlastnosť je atraktívnosť a druhá vlastnosť bohatstvo. A ideme to vrátiť.
Vypravím si úvodzovky. A sme zalúbení. No a už známy spôsob. Žiadne else, iba obyčajný návrat. A vysmejeme sa potenciálnemu záujemcovi. Mohlo by to byť. Otestujeme to. Všetko v poriadku. Sa mi zdá, že som niekde mal chybu, si ani nepamätám. 100%.